Vaši sa hádajú úplne zbytočne. Nie, oni sa nikdy nehádajú zbytočne. Povedia si všetky argumenty, aby sa potom nakoniec rozhodli správne a spolu. Myslel som to inak. Príjmeme Agátinu podmienku. Prepáč, Juraj, ale rozhodli sme sa, že ustúpime od našej dohody. Predaj Jablonku Pragerovej. Prečo by ste mali ustupovať? Pretože musíme chrániť Miloša a jeho deti. Juraj, ja viem, ako to myslíš, ale nechaj to tak. Ale veď vy predsa neveríte, že Miloš kradol. A ja tomu tiež neverím. Ale to je úplne jedno, čo si myslíme my. Všetci ostatní uveria, že to spravil. A polícia tiež radšej uverí Agáte. Tak nech ho udá. Nech to prešetria. A ak kradol, tak nech sedí. V sociálke bude úplne stačiť, že je zase z niečoho obvinený. A to si my na zodpovednosť nevezmeme. Už sme sa rozhodli. Fajn. Zabudli ste ale na jeden fakt. Jablonka ešte stále patrí mne. A Pragerovej ju nikdy nepredám. To ju radšej nepredám nikomu. A teraz čo? Ja mu to nejako vysvetlím. Ako sa môžete vzdať len tak bez boja? Nemáme veľa možností. Vždy sú možnosti. Len vy sa chytáte tej prvej, ktorá pred vami leží. Ty sama neveríš tomu, že Miloš ukradol tie peniaze. Neverím, ale my sme Milošova rodina. Kto už len nás bude počúvať? Je samozrejme, že sa ho zastávame. Lebo ste v práve. Ty si fakt z iného sveta. Nie. Neexistujú dva svety, Táňa. Pragerovská fabrika zamestnáva polku kraja. Agatinho otca sa všetci boja. My nemáme šancu, nechápeš? Táňa, vždy je šanca. Aj keď len malá. Ale vždy je. Tak čo urobíme? Dokážeme, že Miloš je nevinný. Ako? No, takže zatiaľ neexistuje žiadny priamy dôkaz, ktorý by ukazoval na to, že Miloš ukradol Pragerovie peniaze. Agáta to tvrdí. Ale nevidela ho. Keby ho videla, tak by zasiahla, nie? A to pre nás znamená, že nemá svedka. Takže keď zistím, že je v tom Miloš nevinne, Pragerová vás už nebude môcť vydierať. Ty si všetko tak jednoducho predstavuješ. To preto, že to je také jednoduché. Ak mi budeš ďalej takto váriť, tak sa ma nezbavíš. Lebo budeš taký tučný, že sa nepohneš z miesta? Pretože si zvyknem a budem rozmaznaný. Kto povedal, že sa ťa chcem zbaviť? Je to pravda. Pôjde na štátko do basy. Kto ti to povedal? Počul som vás s Jožom. Duško, všetko bude dobré. Ja som presvedčený o tom, že sa to vysvetlí. Prestaňte sa so mnou konečne baviť ako s deckom. Znesiem pravdu. Už nie som malý a naivný ako sestra. Chceš sa baviť ako dospelý? Dobre, tak sa bavme ako dospelí, OK? OK. Tvojmu ockovi naozaj hrozí väzenie. My s Táničkou ale veríme, že je nevinný a chceme to aj dokázať.
Prečo to musíte dokazovať? Nech Pragerová dokáže, že jej peniaze šlohol môj tatko. Veď preto k nej ideme. Idem s vami. Nie, ty teraz musíš zostať s Radkou. Nebudem trčať doma, keď sa rozhoduje o našom otcovi. Duško, chcel si byť dospelý, tak buď zodpovedný. Nemôžeme tu tvoju sestru nechať samú, chápeš? Sľubujem, že urobíme, čo sa bude dať. Naozaj otec tie peniaze ukradol kvôli automatom? To si musíme overiť. Fakt je ten, že ich hneď po tej údajnej krádeži vrátil. Ešte v ten deň, ako bol podpísať zmluvu. Tesne potom, ako ju podpísal. Prečo? Len tak.